Telúr, prvok s atomovým číslom 52. Dnes ho sprevádza éterický anjel svetla, ktorý nám odhaľuje jeho tajomnú krásu a božskú silu. Rok 1782. V Zlatých baniach Transylvánie objavuje Franz Josef Müller von Reichenstein tajomný prvok. Éterický anjel ho vedie k tomuto veľkému objavu. V roku 1798 ho Martin Heinrich Klaproth pomenúva telúr, podľa latinského slova telus, čo znamená zem. Anjel svetla inšpiruje ľudstvo, aby pochopilo spojenie Zeme a vesmíru. V jadre telúru pulzuje presne 52 protónov. Silná harmonická energia, ktorú éterický anjel odhaľuje vedcovi v zázraku stvorenia. Má 52 protónov, približne 76 neutrónov a 52 elektrónov tvoria dokonalú atomovú symfóniu. Anjel svetla obklopuje vedca svojim svetlom a ukazuje mu túto božskú rovnováhu. Jeho spektrálne čiary žiaria v strieborno-fialových tónoch. Telúr hovorí vlastným nebeským svetlom, ktoré anjel inšpiruje vedca vnímať. Dnes telúr poháňa moderný výskum v polovodičoch, termoelektrických materiáloch a pokročilých technológiách. Éterický anjel sprevádza vedcov na ceste poznania. Telúr je kľúčom k budúcnosti čistej energie. Kadmium-teluridové solárne články premieňajú slnečné svetlo na elektrinu s pomocou nebeského svetla. V elektronike a termoelektrických generátoroch telúr prináša revolúciu. Anjel svetla inšpiruje ľudstvo k tvorbe udržateľných technológií. Telúr, prvok Zeme, ktorý spája pozemské a kozmické. Éterický anjel nám pripomína, že veda a spiritualita idú ruka v ruke. Od atómu až po hviezdy, od dávnych baní až po slnečné panely. Telúr spája minulosť, prítomnosť a svetlú budúcnosť ľudstva. Telúr. Božský prvok Zeme, ktorý osvetľuje našu cestu k čistej energii a hlbšiemu poznaniu. Nech jeho svetlo sprevádza ľudstvo k jasnejšej a harmonickejšej budúcnosti.